mal zostať stratený. Tak toto nikdy neskončí. Máme na výber. Ale máme. Ale minulosť si ho našla a prebudila v ňom to najhoršie. Robí svoju prvú chybu. Oni chyby nerobia. Jason Bourne je späť. Nemáte tušenie, do čoho sa púšťate? Prečo po mne stále idú? Ste zabijak. Bourneov mýtus. V piatok o 20:25 na Pluske.